Slovenský film Správa dorazil do kín. Joel Kuhn odhaluje ukážku na The Tragedy of Macbeth a séria Paranormal Activity je späť. Moje meno je Tomáš Puskaler a ty sleduješ zhrnutie najväčších noviniek zo sveta filmov, seriálov a hier. Toto je Restart. Čo v tichosti pripravoval režisér Joel Kuhn bez svojho brata? Štúdio A24 sa spája so službou Apple TV+, aby nám priniesli Shakespeareovskú drámu The Tragedy of Macbeth. A vyzerá to neskutočne. V hlavných úlohách čierno-bielej adaptácie sa ukážu Oscarovi Denzel Washington a režisérova manželka Frances McDormand. Na streamovacej službe od Apple film uvidíme 14. januára 2022. Slovenskú drámu Správa od režiséra Petra Bebiaka nájdete práve teraz v kínach. Pozrieme sa na silný príbeh Alfreda Wetzlera a Rudolfa Vrbu, ktorým sa 7. apríla 1944 podarilo čosi jedinečné uniknúť z prísne stráženého tábora smrťu Osvienčimu. Cieľom úteku však nebolo zachrániť si vlastný život, ale zabrániť umieraniu tisícov ľudí. Ich správa zasiahla do vývoja druhej svetovej vojny. A vy to môžete vidieť na vlastné oči už tento víkend. Úspešná hororová séria Paranormal Activity je po 6 rokoch späť. Namiesto pokračovania však pôjde skôr o reboot, ktorý neuvidíme v kínach. Chytila sa ho streamovacia služba Paramount+, kde vyjde už na Halloween. Novú časť Paranormal Activity Next of Kin uvidíme 29. oktobra 2021. Prvý teaser je hrozivý a vidíme, že sa franšíza vydá trochu iným smerom. A pri horore ešte ostaneme. Michael Myers vraždí obyvateľov mestečka Haddonfield vo finálnom traileri na film Halloween Kills. Novinkou je, že film vyjde v kínach a na streamovacej službe Peacock v rovnaký deň. A to 15. oktobra 2021. Tento rok sa budeme v období Halloweenu naozaj báť. My máme našu bontúr po celom Slovensku za sebou. Klikajte na náš YouTube, kde nájdete vlogy z našej cesty po 8 mestách. A pripravte sa na 30. septembra, kedy bondovka Nie je čas zomrieť dorazí do slovenských kín. O všetkých témach si môžete viac prečítať v článkoch, ktoré nájdete priložené nižšie v popise videa. Nezabudnite nám hodiť like na video a odber na kanál. Tiež sa môžete prijať na môj osobný Instagram Tomáš Puskaler. Zatiaľ sa majte.